Peniaze z výzvy boli použité na rozšírenie našich výrobných priestorov. Ako môžete vidieť, halu za mnou. Bola to veľká pomoc pre nás, pretože nám to dalo ďalšie možnosti rozšíriť výrobné kapacity našej spoločnosti, čo bolo pre nás veľmi zlomové a z vlastných financií, ak by sme to mali celé zrealizovať, tak by to bolo veľmi náročné. Zároveň nám peniaze z tejto výzvy pomohli zakúpiť aj čas nových technológií, ktoré takisto mali veľmi ako keby kladný vplyv na to, že sme konkurencieschopní na trhu a môžeme prinášať nové produkty. Iniciatíva Catching nielen o tom, že sa začali stavať konkrétne veci, ale aj o tom, že ministerstva a rôzne iné organizácie začali toto územie vnímať, ktoré potrebuje podporu, takže berieme to z tohto pohľadu ako veľmi pozitívne, že aj niektoré veci, o ktorých sme hovorili predtým a vnímali sme, že sú potrebné, sa pohli až po tejto iniciatíve, takže sme radi aj za túto cyklotrasu, aj za iné aktivity s týmto spojené a tešíme sa, že budú ďalej pokračovať. Z pohľadu nás ako ubytovateľa budovanie cyklotras celkovo vnímame veľmi pozitívne v tomto regióne, nakoľko evidujeme zvýšený nárast turistov, hlavne cyklistov, či už zo Slovenska, Poľska alebo Českej republiky. A taktiež veríme, že tento trend bude naďalej pokračovať a že bude tá cyklotrasa dobudovaná aj na trase Zboj a Nová Sedlica. Bez takéto pomoci by sme sa do takéhoto projektu nepustili, lebo je to veľmi finančne náročné a aj tá dotácia, ktorá bola vo veľkej výške s dobrým percentuálnym spolufinancovaním. Bola možnosť získať nejaké finančné prostriedky na ubytovanie, takže to bolo tiež jeden z popudov. Som sa rozhodol, že skúsime aj my niečo. Tak našli sme si nehnuteľnosť, kúpili sme, no a pustili sme sa vlastne do práce. Vlastne našim zámerom bolo zachovať tie tradičné prvky architektúry, ktoré sa tu nachádzalo, a vlastne aj ten dom sme sa snažili zrekonštruovať tak, aby vlastne poskytol ľuďom nejaký obraz, ako tu ľudia bývali, ako vlastne v tejto komunite fungovali, kde spali, takže vlastne zachovali sme všetky možné veci, aké sa dali, a rekonštrukcie sme zrealizovali z prírodných materiálov, hlavne hlina, kameň, drevo.